dnešnom videu bude za mňa 24 hodín rozhodovať môj snúbenec. Vždycky budeme na výber z 2 papierikov a teda bude ovplyvňovať, ako môj dnešný deň bude vyzerať. Tak hoď odber a poďme rovno na výber. Máme tu ráno, je asi 9:30 a prvá vec, ktorú ja robievam ráno, tak je, že sa idem namalovať a dnes mám na ten make-up fakt strašne veľa času. Takže tu mám na výber, že či si budem robiť hodinový make-up, ktorý by som si fakt, že dneska užila, alebo či si budem robiť 10-minútový make-up. To znamená, že si nastavím stopky na 10 minút a budem musieť za 10 minút vlastne spraviť úplne všetko. Tak poďme za Twilerom a uvidíme, čo mi vyberie. Twilerko, točím videjko, kedy rozhoduješ o mojom živote a musíš mi vybrať, aký štýl make-upu si idem robiť. Tak ja by som vybral... Asi toto. Nie. Čo som vybral? 10 minútový. Konečne tam nebudeš sedieť 30 rokov v tej izbe. Choď si to robiť. Za 10 minút budeš hotová. Ja som vám zrovna hovorila, že fakt nechcem robiť 10-minútový make-up. Dobre, tak Twilerko vybral 10-minútový make-up. Poďme na to. OK, poďme zapnúť časovač a poďme na to. 3, 2, 1... 10 minút, dobre. Rýchlo. Čo mi treba? Jaj? Make-up? Šup. Nákrek. Ježiš, to už mám skoro iba 9 minút. Ľudia, už mám iba 9 minút a ja nemám ešte ani make-up. Pomoc! Ideme na korektor. Rýchlo. 8:50. Dobre. To ja v živote nestihnem. Neručím za to, jak to bude vyzerať na konci. Ďalej kontúra. 8 minút, ľudia. Ježiš, však to ja v živote nestihnem. Idem to rozmazať. Takto to zatiaľ vyzerá. Puder. Kde mám puder? Puder. Veľmi rýchlo, veľmi jednoducho. Rýchlo, pane Bože. Koľko mám času? 7. Už ani nie 7 minút, ľudia. Ja to v živote nestihnem toto. Idem na obočie, vlasy mi vyzerajú na tiež úplne peckovo. Ja sa nemôžem pozerať ani na ten timer, preboha. OK, sviete mi na tom časovači 3 minúty, takže teoreticky by som mohla stihnúť trošku aj linku, ale fakt minimálne a musí sa mi podariť na prvýkrát, ináč akože to nebude fungovať. OK, tak to nejako, všetko mi padá, takto nejako vyzerajú linky, viacej sa s tým vyplať nemôžem, pretože na to nemám čas. Idem rýchlo si len nadžarbať špirálu, takto nejako vyzerá špirála, absolútne nemám čas. Mám posledných 30 sekúnd, ľudia. Dobre, ešte tu ešte na tento, na nosíček, krásne. Tak, dobre. To je môj časovač. OK, malo by byť toto, že hotovo. Vyzerá to tak, že som nemala čas na make-up. Ale dobre, mohlo by to byť horšie, takže ako nebudem sa sťažovať. Idem za Twilerkom a idem mu dať vybrať z ďalších 2 možností. Jedna možnosť je, že si idem umyť vlasy, pretože ako môžete vidieť, tak potrebujú trošku starostlivosti. A druhá možnosť je, že si dám na hlavu suchý šampón. Tak poďme za ním a poďme mu dať vybrať. Čo robíš? Upratujem linku z raňajok. Mám pre teba ďalšie rozhodovanie. Máš na výber z týchto 2 listočkov a jeden si proste vyber. Predtým som vybral naľavo, tak teraz vyberiem napravo a to je suchý šampón. Čo je? Ja som fakt dúfala, že si dneska umiem hlavu, ale... Mala by si, smrdí ti, ale suchým šampónom. Ja dneska asi nedostanem nič, čo som chcela dostať. Moje vlasy vyzerajú ale hrozne. Keďže Twilerko vybral suchý šampón, tak nemám na výber a musím si dať na hlavu len suchý šampón. Suchý šampón som si teda dala. Akože vyzerá to v pohode, ale fakt som si chcela umyť tú hlavu, ale to už nevadí. Idem dať vybrať Twilerkovi ďalšiu vec. Ja vlastne potrebujem ísť na nechty, pretože moje nechty vyzerajú takto, sú už celkom dosť odrastené a mega by sa mi šiklo ísť na nové. Ale samozrejme tam potrebujeme dať nejakú protistranu. Na druhý papierik by som dala to, že vlastne treba mi upratať kúpeľňu. Takže idem dať Twilerkovi na výber medzi tým, či idem na nechtíky, alebo či idem upratovať. Pevne dúfam, že tentokrát vyberie tie nechty, lebo priznám sa vám, že sa mi upratovať moc nechce. Twilerko, čo robíš? Pripravujem video. Môžem ťa vyrušiť, že by si vybral ďalšie rozhodnutie v mojom dni? Tu máš papieriky. Vieš, ja zberiem práve zase. Zase Čo je to? že mám ísť upratať kúpeľňu. Choď, môžeš. To je dobré. Ale druhá vec bolo, že ísť na nové nechty. Tak to by ma trápilo. Rovno som si spravila z mojich našamponovaných vlasov drdol, aby sa mi neplietli popri upratovaní. Idem si dať rukavice na seba a idem upratovať. Aj keď teda poviem vám, že sa mi absolútne nechce. A dnes som mala sama pre seba úplne iné plány a to bolo umyť si vlasy, spraviť si hodinový make-up, ísť na tie nechty, ale Twilerko nejakým štýlom vyberá všetko úplne naopak. Mám umyté
zrkadlo z jednej aj z druhej strany, aj umývadlo. A teda poviem vám, že sa mi fakt nechce. A normálne som naštvaná na Twilerka, čo mi to vybral, pretože som mohla sedieť na tých nechtoch. A namiesto toho tu drhnem kúpeľňu. Ach jaj. OK, kúpeľňu máme teda za sebou. Upratovala som fakt strašne dlho. Normálne som z toho unavená. Prešla nejaká doba a my máme teraz čas obeda. Idem teda dať Twilerkovi vybrať, či dnes budeme jesť zdravé domáce jedlo, alebo či pôjdeme na nejaký nezdravý fast food. Pevne dúfam, že vyberie ten fast food, pretože ja varím každý deň, takže by som si fakt chcela oddychnúť a chcela by som ísť na nejaký mekač alebo tak podobne. Poďme za ním a poďme zistiť, čo vyberie. Twilerko, čo robí? Tak ja som upratala celú kúpeľňu na to, aby ty si sa teraz išiel holiť. Ja si to umývam. Ale ja som to upratovala hodinu. Čo je? Potrebujem, aby si vybral, čo budeme dneska papať. Podľa mňa, keď som dvakrát vybral napravo, tak si tam dala na schvál niečo dobré, čo tebe bude vyhovovať, takže ja dám teraz toto. Čo si vybral? Zdravý fast food? Nie! Yes! Mám navariť. Áno! Ľudia, ideme na fast food, nemusím variť. Toto ma reálne, že strašne potešilo, lebo sa mi fakt nechcelo variť. Twilerko vybral, takže ideme na nejaký fast food. Ale samozrejme sa potrebujem aj nejako obliec, pretože v tomto ísť fakt nechcem. Takže mám tu pripravené dva outfity. Jeden je pohodlný outfit, to znamená mikňa tepláky, a druhý je outfit rifle tričko. Poďme mu dať vybrať. Môžem sa doholiť? Ja potrebujem ešte, aby si mi vybral outfit. Ja neviem, aký chceš. Ale máš na výber z Zase? dvoch. Toto. Čo to je? Rifle tričko. Dobre, ďakujem. Ma nechaj. Vybral mi rifle tričko outfit, takže kým on sa doholí v kúpeľni, ktorú som dneska umývala hodinu, tak ja sa idem obliecť. Ináč môžete mi napísať dole do komentárov, či niekto z vás tiež zažíva takéto dni, kedy upracete celý byt a potom dojde váš chlap a totálne všetko rozbombarduje, zašpiní. Ja normálne nemám slov. Toto je teda môj outfit. Držala som sa striktne toho, čo vybral Twilerko, takže tričko a rifle. Doplnila som to o nejaké šperky, takže náušnice, náramky, prsteň a zobrala som si k tomu takúto kabelku, že by som trošku akože ladila. A my vyrážame teda do nejakého fast foodu. Ja pevne dúfam akože v mekač, ale musím dať vybrať Twilerkovi, keďže rozhoduje dneska o celom mojom dni. Jedno je McDonald's a druhé je Five Guys. Tak mu poďme dať vybrať a snáď vybere ten mekač. Twilerko! Ideme už? A kam ideme jesť? Ešte v A to čo je za video, že ja ti vyberám celý deň, alebo čo? Áno, 24 hodín rozhoduješ nad tým, ako bude vyzerať môj deň. Aha. Kam ideme jesť? Do mekáča. Druhé bolo Five Guys. To som mohol dať ešte niečo. No, tak vieme mekáč, no. Tak poďme. Tak poďme. Teda ja všetko vyberám. My už sme sa dostavili do Mekáča konečne a ideme teda na obedík, ale ešte predtým, než ideme, tak Twilerko, Čo ti vyberám mám nejaké tu pre menúčko? teba výber, kto dnes platí. Dúfam, že budeš platiť ty, No vyber si lebo je nejaký. to tvoj deň a nebudem platiť ja. Do riti. Čo si vybral, kde to je? Neviem. Kde ti to padlo? Pod sedačku. Ukáž, čo si vybral. To z mojej reakcie asi, že budeš platiť ty, nie? Tu máš aj tvoje papieriky. Toto není fér. Toto není fér. Poďme. Dám si aj nejaký dezert, keď už teda platíš. Už nie. Dezert nie. Koľko ideme platiť? Dosť. 640 korún. Rovnako drahé ako v Amerike ináč. Je to pravda, no. Aha, hezký deň. My sme si dali obrovské menučka, dali sme si k tomu ešte aj takéto sírové krúžky, ktoré majú ako novinku teraz a ja som sa tak strašne prežrala, že som sa nevedela ani pohnúť, takže sme bohužiaľ v tom McDonalde strávili možno trošku dlhšie, než sme plánovali, ale stálo to za to. Počkaj, ešte predtým, než pôjdeš do auta. Nie, to už ideme domov. No, máme na výber, či ideme domov, alebo či ideme ešte nakupovať. Ja by som dal... Asi toto bude domov. Ideme domov?
Ideme nakupovať. Ideme na nákupy. Tešíš sa? Nie, absolútne nie. A prečo nie? Lebo sa mi nechce. Sme teda v prvom obchode zatiaľ a ešte ti chcem dať vybrať z týchto dvoch lístočkov. A to je, že koľko dneska môže minúť. Vyberaj. Čo si vybral? Čo si vybral? Ide sa míňať peniaze. 2 plus 2 zadarmo, no. Čo vám poviem? Že ideme domov. Čo iné by povedala? Sa mi stalo úplne prvýkrát v živote, že neviem, čo si mám kúpiť. Mám 3 produkty, ešte mi chýba jeden a ja neviem, čo si vybrať. Fakt neviem. Toto je teda náš nákup, takto to vyzerá. A ideme vyberať, Tylerko, že kto bude platiť. No tak to nie. Nie, ja som platil mega. To nemyslíš vážne? To nie... Nie, veď ale Nech sa celý páči. point bolo, že mi to zaplatíš ty. Ja som platil mekač, toto je tvoje, toto sú tvoje blúdy. Keďže to platí žena, tak si idem zobrať Minecraftový šampón, Paw Patrol šampón, Ale Spider-Man šampón, môžeš Lilo a prestať? Stitch, Môžeš... Vrať to tam. Dora Nie, Explorer. nie, nie. Vrať to... Platíš ty? Tak kupujem. Vrať to naspäť. To ti nebudem. A prestaň. Nerob. Nie. Veď to sú veci pre deti. Tak to zjem ja, a čo? Čo? Si mal platiť ty. Tak ten mekač nebol taký zlý. Teraz toľko. Á, akcia. Ešte máš aj akciu, hej? Ešte máš šťastie. Spoko? Ani nie. Hlavne, že keď som ja platil, tak sa tešila. Tak jej treba. Ešte ti to aj zvoní. Tu máme nákup. A už ideme domov. Rossmanu. Už ideme domov. Ešte je tu jeden obchod, kde by som skúsila skočiť. Čo ty na to? Nie. Ale tam bolo napísané obchod či obchody? Nakupovanie. Ale to si platíš ty, ale aj tak. No, uvidíme. Poď. Nič som si v Sinsaji nevybrala. Tylerko má obrovské šťastie, nemusel minúť žiadne peniažky, aj keď akože pokukovala som tam po nejakých náušniciach, ale nakoniec som sa rozhodla, že nie. A pokračujeme ďalej s mojím dňom, som zvedavá, čo ma ešte čaká, čo mi Tylerko vyberie. Ja si myslím, že z jediného dôvodu, prečo nic nevybrala, je preto, lebo videla tú sumu, keď platila v tom Rossmane. Takže si to tak trošku rozmyslela, že keby to mala ona platiť, tak asi nie moc dobre. Nebonzuj ma. My už sme sa teda vrátili naspäť domov, už máme večer. Rozhodla som sa, že vám ukážem, čo som si kúpila v tom Rossmane teda nakoniec, čo som si tam povyberala. Prvú vec, čo ťahám, tak je vec, ktorá není ani moja a to je šampón na vlasy. Ďalej tu máme pánske žiletky. Ináč akože stále som celkom akože nasraná, že som to platila ja, pretože som si predstavovala, že to dopadne trošku inak, no ale ako čo už. Ďalšia vec je maska na tvár, ktorú využijem pri Sunday Resete. Tí, čo ma nesledujete na Instagrame, tak to okamžite napravte, pretože každú nedeľu pridávam Sunday Reset, kde testujem kadejaké masky na tvár napríklad. Ďalšia vec je linka na oči, čierna linka od NYXu. Vyzerá takto a v živote som nemala lepšiu linku. Ďalej mám Maybelline Sky High špirálu čiernu, Rimmel London púder Stay Matte. Ešte som ho nikdy nemala, idem ho prvýkrát skúšať, pevne dúfam, že bude dobrý. A posledná vec, na ktorú sa mega teším, tak je novinka od Maybelline a sú to vlastne rúže. A toto je konkrétne matný rúž odtieň 006. Toto by bol teda môj nákupík, som s ním fakt nadmieru spokojná, obzvlášť keď v Rossmane mali akciu 2+2 zadarmo. Takže girl math proste ideš. A idem Tylerkovi dať posledné rozhodnutie v rámci môjho dňa. A to je, či tento deň zakončím strihaním videa a prácou, čož sa mi akože nechce, to hovorím rovno dopredu. Alebo či tento deň zakončím relaxom a vlastne tým, že si pôjdem čítať knižku večer. Poďme mu dať na výber. Tylerko, sme tu pri poslednom rozhodnutí v rámci môjho dňa, čo ma čaká večer. A buď pôjdem pracovať, alebo si čítať knihu, takže vyber mi, čo budem robiť ešte večer. Čo si vybral?
ísť strihať video. Nie, ja som si chcela ísť čítať knihu. No dneska to vyzerá tak, že konečne budeš mať predstrihané video dopredu a nebudeš meškať. Ale no tak, mne sa fakt nechce ísť ešte robiť. Je dosť veľa hodín, no ale tak robota nikdy nespí, ja idem robiť to isté. Tvajerko mi teda vybral ísť strihať video, čož sa mi fakt akože nechce, lebo sme mali dneska celkom dlhý deň a boli sme aj preč, ale keďže rozhoduje o mojom dni on, tak nemám na výber a idem ešte strihať. Ja som deň zakončila vlastne strihom, už som sa potom ku kamere ani nedostala, pretože som reálne skončila so strihaním videa okolo polnoci a potom už som išla rovno spať, lebo som bola fakt unavená z celého dňa. Takže to by bolo všetko k dnešnému videjku, dúfam, že sa vám tento nový koncept páčil, ak áno, určite mi napíšte dole do komentárov, či chcete viacej podobných videí a vidíme sa na budúce pri nejakom ďalšom videjku. Zatiaľ čus!